30. december. Pohľad späť do minulosti. Človek je dvojaká bytosť. Je smrteľný, čo sa týka jeho pozemskej prirodzenosti, a nesmrteľný, čo sa týka pôvodnej božskej podstaty. Evanjelium vodnára poukazuje na túto dualitu, napríklad učením mudrcov v Zoane, kde sa hovorí o dvoch egách. Na konci každého roka médiá venujú rozsiahlu pozornosť hlavným udalostiam v správach predchádzajúceho roka. Slovami a obrazmi nás vracajú späť k zabudnutým minulým udalostiam a my hovoríme: áno, je to pravda, zabudol som. Na chvíľu sú naše zmysly, brány do nášho vedomia, otvorené tomu, čo bolo. Túžba obzrieť sa späť nie je pre každého rovnaká, ale dalo by sa povedať, že spomínanie je samo o sebe metódou očisty, ktorá môže uzavrieť minulosť a môže ohlasovať nový začiatok. Spätný pohľad na udalosti vo svete môže prispieť k uvedomeniu si, že tento svet ilúzie nezodpovedá svetu, ktorý nosíme v našich vnútorných mysliach. Je zrejmé, že pokiaľ ide o vnútornú cestu, nemali by sme sa stať nadpozemskými. Skôr je to práve naopak. My ľudské bytosti sme sa dokonca narodili do tohto sveta, aby sme zažili život na zemi a zistili, že toto nie je ono, aby sme sa vydali cestou návratu z vlastnej vôle. Hneď ako si uvedomíme svoju dualitu a svoju oddelenosť od svetla, čoraz jasnejšie zisťujeme, že existuje mnoho síl, ktoré bránia našej ceste návratu. Príliš veľa premýšľania o minulosti je jednou z nich, ale zároveň má platnosť fráza: ten, kto sa nechce poučiť z minulosti, bude potrestaný v budúcnosti. Ďalším príkladom sú informácie, ktoré sa k ľuďom dostávajú vo všetkých jeho formách prostredníctvom mass médií. Je to kráľ Herodes v modernej podobe. Mudrci zo Zoanu nás učia, ak sa chceme oslobodiť od ilúzie tohto sveta, musíme obrátiť svoj pohľad dovnútra. Čo by pomohlo splneniu nášho vnútorného poslania, keby sme sa nechali pohltiť neznesiteľným utrpením miliónov ľudí a zvierat, ktorému nemôžeme zabrániť, alebo emóciami iných, voči ktorým sme rovnako bezmocní. Žiadna ľudská bytosť, v ktorej sa rodí nová duša, nemôže byť ľahostajná k utrpeniu tohto sveta. Spojenie duše so všetkými živými bytostiami spôsobuje, že duša trpí s nimi. To je podstata duše. Nemôže inak. Ale pre vonkajšieho človeka na ceste je situácia iná. Od prírody je to človek, ktorý je samostatný, ten, kto v skutočnosti nechce mať nič spoločné s touto jednotou a je prirodzene zameraný na seba záchovu. Preto vnútorný a vonkajší človek tak často stoja proti sebe, lebo idú rôznymi smermi. A predsa je to vonkajší človek, ktorý sa musí naučiť prijať vedenie duše a stať sa učeníkom duše. Je pravda, že všetko rastie, keď na to sústredíme svoju pozornosť. Čomu nevenujeme pozornosť, to chradne. Ak chceme, aby duša v nás rástla, mali by sme na ňu obrátiť svoju pozornosť. To znamená, že vonkajší človek by sa mal čo najviac snažiť vyhýbať spájaniu sa prostredníctvom zmyslov s vecami, ktoré ťahajú dušu dole.
Sú to najmä emócie, ktoré rozbúchajú srdce a spôsobujú, že stráca smer. Duša je spojená so všetkým, pretože je so všetkým jedno. Nasledovanie duchovnej cesty si vyžaduje vedomú spoluprácu a postupné očistenie. Preto sú Mária, Jozef, Alžbeta a mladý Ján a Ježiš poučaní v škole mystérií Elihuom, čo znamená Jahve je Boh, a Salome, čo znamená mier zo Siona. Ako by to mohlo byť inak? Život na zemi bol našim iniciátorom a učiteľom až do Jánovho narodenia. A ďalšia fáza nastáva v momente, keď sa Ježiš narodí. V tom okamihu sa treba naučiť nové lekcie. Medzi vyšším a nižším človekom bola uzatvorená nová vnútorná zmluva a teraz kráčajú po ceste spoločne. Táto cesta vedie k najvyššej možnej zmluve. Zmluve s Ježišom, s Kristom, ktorej Ján ako predchodca venuje svoj život v úplnej oddanosti. Krok za krokom sú vnútorný aj vonkajší človek vedený na svojej ceste. Krôčik po krôčiku, prostredníctvom hľadu a vnútorného poznania sú pobádaní vpred na svojej spoločnej ceste vo vzájomnej závislosti. V priebehu času existovali školy mystérií vytvorené s cieľom naučiť nižšieho aj vyššieho človeka, aby bol schopný nasledovať takúto špeciálnu dvojitú cestu a aby ho v jeho úlohe podporovali. Ako inak by smrteľný človek mohol pochopiť vysoké poslanie toho iného v sebe a slúžiť mu? Ľudia nemôžu vidieť svet duše svojimi fyzickými očami, ani ho nedokážu pochopiť svojimi intelektuálnymi schopnosťami. Osobnosť nikdy nebude schopná vyhovieť vyšším zákonom duše. To jednoducho nie je jej život. V najlepšom prípade sa osobnosť môže všetkými silami snažiť zmenšiť priepasť medzi sebou a životom duše. Súčasťou Božieho plánu je, že osobnosť bude čoraz viac žiť silami duše, aby mohla žiť skrz ducha. Týmto spôsobom ľudská bytosť v sebe spája trojnosť do jednoty. Ducha, dušu a osobnosť. Duch, duša a osobnosť človeka zodpovedajú trojici v kresťanstve. Otec, Syn a Duch Svätý. Porovnateľné trojice sa vyskytujú aj v iných svetových náboženstvách. Napríklad v hinduizme sú traja hlavní bohovia – Brahma, Višnu a Šiva. Srdcom buddhizmu sú tri klenoty – Buddha, Dharma a Sangha. Je však dôležité si uvedomiť, že rôzne trojice nie sú vždy zameniteľné, pretože pochádzajú z rôznych predstav. V 9. kapitole Evanjelia vodnára Salome podrobne rozoberá Boží proces stvorenia, ktorý sa odohral a stále prebieha aj mimo času. Predtým, ako boli vytvorené svety, všetky veci boli jedno. Len duch, univerzálny dých. A duch dýchol a to, čo nebolo človekom, sa stalo ohňom a myšlienkou neba, Bohom Otcom, Bohom Matkou. A keď oheň a myšlienka neba v spojení vydýchli, narodil sa ich jediný syn. Tento syn je láska, ktorú ľudia nazvali Kristus.
Ľudia nazývajú myšlienku neba svätým dychom. A keď trojjedinej Boh vydýchol, hľa, 7 duchov stálo pred trónom. To sú Elohím, tvoriví duchovia vesmíru. Sú to tí, ktorí povedali, urobme človeka a na ich obraz bol stvorený človek. Staroveké poznatky o vzniku človeka boli rozsiahlo opísané pre našu modernú dobu autormi ako Helena Blavacká, Rudolf Steiner a Max Heindel. Všetci traja rozlišujú 7 ér, pričom každá éra pozostáva zo 7 odlišných fáz, ktoré sú ďalej rozdelené do 7 etáp. Pre človeka na duchovnej ceste má takáto retrospektíva dôležitý význam, pretože súvisí s 3 základnými otázkami. Kto som, odkiaľ pochádzam a kam idem? Ako sa uvádza v klasickom čínskom učení Tao Te Ching od Lao Tse, ten, kto pozná začiatok všetkého, má v rukách niť Tao. Preto Elihu a Salome hovoria o starovekých školách múdrosti a o náboženstvách v Číne, Chaldeji, Egypte, Perzii a Indii. Univerzálne učenie múdrosti sa formovalo v duchovných tradíciách, ktoré boli prispôsobené vedomiu a poslaniu ľudstva v týchto konkrétnych časových obdobiach a oblastiach Zeme. Všetky duchovné tradície upadajú rovnako ako všetky veľké civilizácie. Zvyčajne sú rozložené zvnútra kvôli postupnému znižovaniu nasmerovania sa na vnútorný aspekt. Inšpirujúca sila stráca svoje zameranie a pomaly sa vytráca. To, čo zostáva, nie je oveľa viac ako škrupina bez skutočného obsahu. Preto sú znova a znova potrebné nové duchovné impulzy, ktoré poháňajú ľudstvo k uvedomeniu a obnove, keďže sa neustále vyvíja. Všetko, čo prúdy múdrosti priniesli v staroveku v podobe sily, múdrosti a lásky, bolo zhromaždené a obnovené v pôvodnom kresťanstve. V priebehu storočí však aj kresťanstvo podliehalo formalizmu a úpadku. Vždy však existovali jednotlivci a skupiny, ktoré poznali a praktizovali vnútorné náboženstvo, niekedy otvorene, ale často tajne. Ak sa človek obzrie späť na vývoj ľudstva z vnútorného poznania, bude vedieť, kam ísť. Toto úsilie o vysoký cieľ budúcnosti nie je založené len na poznaní minulosti. Nie, skôr ide o naladenie sa na Tao, na to, čo je večné, na to, čo čas a priestor presahuje a napriek tomu doň vyžaruje. Pre tých, ktorí idú duchovnou cestou, bude užitočné pravidelne sa zamýšľať nad tým, čo je za nami, ako aj nad tým, čo je pred nami. Koniec koncov, ľudská myseľ, táto sila reflexie, bola stvorená práve na získanie tohto vedomia. Preto sa kontemplácia a reflexia vyučujú vo všetkých školách mystérií s cieľom každodennej praxe, nie len na prelome roka. Spis s názvom Zlaté verše Pythagora nám odporúča následovné. Nikdy nedovoľte spánku, aby vám zatvoril viečka po tom, čo ste si ľahli do postele, kým nepreskúmate všetky svoje činy dňa rozumom. Kde som urobil chybu? Čo som urobil? Čo som vynechal? Čo som mal urobiť? Ak pri tomto skúmaní zistíte, že ste urobili chybu,
prísne sa za to pokarhajte. A ak ste urobili niečo dobré, radujte sa. Max Handel jasne vysvetlil pozadie tohto večerného cvičenia a retrospekcie. Podľa neho to prispieva k tomu, aby sa ponaučenia života stali súčasťou hlavy a srdca. Preto Elihu hovorí na konci 10. kapitoly Evanjelia vodnára. Pravda je jedna, ale nikto nepozná pravdu, kým sám nie je pravdou. Pravda je kvasiacou silou Boha. Dokáže premeniť všetok život na samú seba. A keď je celý život pravdou, potom je človek pravdou. Posledné lekcie Elihua a Salome pre Máriu a Alžbetu. Elihu opäť učí, hovorí: kňazi Indie sa stali skorumpovanými. Boh Brahma bol zabudnutý na uliciach. Práva ľudí boli pošliapané v prachu. Prišiel veľký majster a Budha osvietenia, ktorý sa rozlúčil s bohatstvom, zlatom a poctami, a v samote našiel pokoj svojej duše. Spočívalo na ňom Božie požehnanie. Kázal evanjelium vyššieho života a učil ľudí, ako si majú vážiť človeka. Neučil žiadne vety viery o bohoch, poznal len človeka a preto jeho vyznaním bola spravodlivosť, láska a čestnosť. Citujem pre vás niekoľko z mnohých prísloví, ktoré Budha povedal. Nenávisť je kruté slovo. Ak ťa nenávidia blížni, nevšímaj si nenávisť. Keď budeš mať dobrú vôľu, premeníš nenávisť na lásku a odpustenie. Odpustenie je tak veľké a široké, ako celé nebesia. Dobra je dosť pre všetkých. Dobrom máš prekonať zlo, štedrými skutkami zahanbi chamtivosť. Pravdou narovnaj krivé cesty, ktorými chodí omyl, lebo omyl je len skreslená a zblúdilá pravda. A bolesť bude prenasledovať toho, kto hovorí alebo koná so zlými myšlienkami. Kto zvíťazí nad svojím ja, je väčší hrdina ako ten, kto zabije 1000 mužov vo vojne. Ušľachtilý je iba ten človek, ktorý sám je tým, čo od druhých považuje za samozrejme. Pokiaľ ti niekto krivdí, potom mu daj najčistejšiu lásku, a on zabudne byť zlým, lebo čistá láska čistí srdcia, ktoré sú milované, ako i srdcia, ktoré milujú. Slová Budhu sú zaznamenané v indických posvetných knihách. Venujte im pozornosť, pretože sú súčasťou svätého dychu. Egypt je krajinou tajných vecí. V jeho chrámoch, v jeho svätostánkoch sú ukryté a opatrované hlboké tajomstva dávnych vekov. Majstri všetkých čias a krajín sem prichádzajú, aby sa tu učili. Až z vašich synov budú muži, bude i ich čas štúdií ukončený v tejto zemi. Teraz som toho povedal dosť. A zajtra pri východe slnka sa opäť stretneme. Keď vyšlo ranné slnko, majstri a ich žiaci sa stretávajú v posvätnom háji.
Salome bola prvá, ktorá prehovorila. Povedala: pozrite na les slnka. Dodáva Božiu silu. Skrz slnko, mesiac a hviezdy hovorí Boh ku všetkým ľuďom. Hovorí k nám prostredníctvom hôr, kopcov a údolí, prostredníctvom kvetov, rastlín a stromov. Boh sa nám dáva poznať skrz hlas vtákov, zvukov hárv a skrz spev z ľudských úst. Hovorí k nám prostredníctvom vetra, dažďa a hromu. Nemali by sme poklaknúť a plný zbožnosti sa modliť pri jeho nohách. Boh hovorí k jednotlivým srdciam a jednotlivé srdcia musia hovoriť k nemu. Toto je modlitba. Pokiaľ ale kľačíš alebo stojíš pred Bohom a hlasno sa sťažuješ na hriechy ľudí, tak toto nie je žiadna modlitba. Nie je ani modlitbou hovoriť Bohu, aký je veľký, dobrý, súcitný. Boh nie je ako človek, ktorého si môžeš kúpiť chválami. Modlitba je vrúcne želanie, aby každý spôsob života bol presvetlený, aby každý čin bol korunovaný dobrom, aby každá živá vec prosperovala vďaka našej službe. Modlitby sú ušľachtilé činy, ako i slová, ktoré môžu pomôcť. To je účinné a zbožné modlenie. Prameň modlitby leží v srdci. Myšlienkou, nie slovami, je srdce nesené k Bohu a spätne na vás prúdi požehnanie. Buďme teda v modlitbe jednotní. Modlili ste sa a žiadne slovo nebolo hlasité. V tomto svetom tichu je požehnané každé srdce. A potom Elihu prehovoril. Povedal Márii a Alžbete: Naša práca je vykonaná. Nemusíte sa tu dlhšie zdržiavať. Prišlo volanie, cesta je voľná. Môžete sa vrátiť do svojej rodnej zeme. Vo vašich rukách leží veľké dielo. Máte formovať vôľu vašich synov, ktorí budú riadiť osud zeme. Sú vyvolení, aby priviedli ľudského ducha ku správnemu mysleniu, správnym slovám a správnemu konaniu. Aby mu objasnili zlé následky hriechov, aby ho od jeho pozemského ja a jeho ilúzií odviedli k jeho vyššiemu ja, ktoré je schopné žiť v Bohu. Vaši synovia musia kráčať po mnohých trnistých cestách ako prípravu na ich veľké dielo. Stretnú sa s krutými skúškami a pokušeniami ako iní ľudia. Ich bremená nebudú ľahké, budú unavení a slabí. Poznajú muky hladu a smädu a bez príčiny sa im budú posmievať, budú väznení, bičovaní. Pôjdu do mnohých krajín a budú sedieť pri nohách mnohých majstrov, pretože sa musia učiť ako iní ľudia. Ale povedali sme toho už dosť. Nech je s vami navždy požehnanie najvyššieho Boha, trojnásobného a sedemnásobného pred trónom. Týmto sa skončili lekcie Elihua a Salome. 3 roky učili matky v posvätnom háji a keby všetky ich lekcie boli zapísané v knihe, hľa, bola by to veľká kniha. Tieto slová sú len výťahom. Teraz Mária, Jozef a Alžbeta s Ježišom
a jeho poslom Jánom putujú do svojej vlasti. Vyhnú sa Jeruzalému, pretože tam vládne Archelaos. Cestujú popri mŕtvom mori a keď dosiahnu vrchy Engedy, odpočívajú v dome Jošua, blízkeho príbuzného. Jozef, Mária a ich syn putujú neskôr údolím Jordánu a po niekoľkých dňoch dosiahnu svoj domov v Nazarete. Zamyslenie k tejto časti Evanjelia si môžete vypočuť v zajtrajšom podcaste.